Dnes sú všetky deti na mobiloch. Si zdieľajú nejakú výzvu, ktorú niekto vymyslel. To nemohlo byť nič dobré. Skrátka s tým prestaň, alebo navrhnem u riaditeľa dvojku schovania. Ale nezabudnite, že môj otec je starosta. Do toho, čo robí môj syn, vás nič nie. Ohrozujete tým aj iné deti. Vaša dcéra sa chystá splniť ďalšiu internetovú výzvu. Alexa! Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.